kandidátka, ktorí prešli technickým a administratívnym preberaním v rámci oboch šampionátov. A s 36 začíname tú druhú polovičku toho štartovného pola dvojicou. Tomáše Gazda a Maci Mikulišin Peugeot 208 R2. To je posádka, ktorá bude zbierať body v triede 4.
Tu máme Blaženia Gazdu a Mateja Mikulišina, poľskú posádku, ktorá súťažila na Peugeote 208 R2 a ktorá si v tejto chvíli preberá poháre za tretie miesto v triede 4 a takisto tretie miesto medzi štvorkovkami. Absolútnom, teda podľa dosiahnutých časov im patrí absolútne 8.